Podľa štatistiky Svetovej organizácie zdravia na svete žije vyše miliardy ľudí s rôznym zdravotným postihnutím. V Poľsku je to približne 16%. Každá z týchto osôb sa snaží uplatniť v spoločnosti. Postihnutí ľudia, takisto ako všetci, majú svoje potreby, snahy, životné ciele. Každý deň prináša nové úlohy a prekážky, ktoré je treba prekonávať. V odpovedi na otázky postihnutých ľudí bol spracovaný Organizáciou spojených národov dokument Rámcový dohovor o právach postihnutých ľudí. Tento dokument podpísali aj Poľsko a Slovensko. Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím vo Svidníku pôsobí v okrese Svidník už 20 rokov. Prečo sme vznikli? Vznikli sme preto, lebo pred tými 20 rokmi vlastne ľudia s mentálnym postihnutím žili buď v rodinách v zabudnutí, alebo žili v domovoch sociálnych služieb a vlastne nič sa o nich nevedelo. Po nežnej revolúcii vzniká aj naše občianske združenie, ktorého misiou bolo pomáhať ľuďom s mentálnym postihnutím a rodinám, rodičom, ktorí sa o nich starajú, aby sa dostali na verejnosť, aby o nich ľudia vedeli, aby sme im pomáhali nejakým spôsobom integrovať sa do spoločnosti a aby sme im mohli pomôcť pri dosahovaní ich plnohodnotného života. Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím sa zaoberá činnosťou, ktorá bola zameraná nielen na pomoc priamo ľuďom s mentálnym postihnutím a rodičom, ale tiež začali sme spolupracovať s úradmi, presadzovali sme svoje myšlienky, svoje názory, predkladali sme úradom návrhy na zlepšenie života ľudí s mentálnym postihnutím. Naša práca spočiatku bola zameraná na klubovú činnosť, jednoduché, krátke stretnutia. Neskôr sme organizovali väčšie podujatia, ako boli športové, kultúrne činnosti a taktiež aj vzdelávacie činnosti a vzdelávacie aktivity, nielen zamerané pre rodičov, ale aj odborníkov, ale takisto sme spolu robili aktivity, na ktorých sa zúčastňovali aj ľudia s mentálnym postihnutím. Medzi naše najväčšie projekty patrili rekreácie, neskôr boli to športové hry a vôbec najväčší projekt náš bol zriadenie integračného centra pre mentálne postihnuté. Tu by som sa chcela poďakovať vlastne poľským priateľom, pretože z ich iniciatívy sme absolvovali športové podujatie v Krosne v Poľsku a vlastne tam sme ako rodičia prvýkrát videli krásne zariadenie s denným pobytom a vlastne touto cestou sme sa začali uberať aj my. Oslovili sme ľudí na ministerstve práce, konkrétne pani inžinierku Tománovú, ktorá bola neskôr aj ministerkou práce, sociálnych vecí a rodiny v Slovenskej republike. A u nej sme našli veľké pochopenie. Takže v roku 1995 sme zriadili podobné zariadenie pre deti s mentálnym postihnutím aj vo Svidníku podľa modelu poľského. Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím realizuje už 9 rokov krásny projekt Nesieme vám novinu. Každoročne nahráva sa tento projekt, kde v priamej činnosti máme možnosť vidieť alebo zapájať ľudí s mentálnym postihnutím. Združenie na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím vo Svidníku zakladá v roku 2005 novú organizáciu neziskovú Náš dom, ktorá je registrovaná na vyššom územnom celku a táto sa zaoberá profesionálnym poskytovaním sociálnych služieb a vzdelávaním ľudí s mentálnym postihnutím. V roku 2005 nezisková organizácia Náš dom
dostala od mesta za symbolickú korunu prenájom budovy na poskytovanie sociálnych služieb. Nezisková organizácia v roku 2005 poskytovala 25 klientom sociálnu službu. Pritom zabezpečovala aj vzdelávanie ľudí s mentálnym postihnutím, ktoré nám zabezpečovala špeciálna škola internátna vo Svidníku. Keďže po roku sa preukázali nedostatok finančných prostriedkov, neboli sme schopní finančne zvládať chod zariadenia, teda financovanie budovy, boli sme nútení ako nezisková organizácia zaregistrovať si vlastnú súkromnú špeciálnu školu na ministerstve školstva, ktorá nám dala súhlas na vzdelávanie. Teda v roku 2006 od 1. septembra sme začali aj ako nezisková organizácia poprvýkrát vzdelávať samostatne našich klientov, teda ľudí s mentálnym postihnutím. Otázky spojené s komunikovaním a prístupe k informáciám. Komunikácia znamená rozličné spôsoby komunikovania postihnutých ľudí. To znamená hovoriť a chápať informáciu. Toto môže sa uskutočniť pomocou počítača pre čítanie jednoduchých textov alebo brajlovej abecedy. Jazyk znamená každý spôsob, v ktorom ľudia môžu komunikovať, teda aj posunkovou rečou. Komunikácia je veľmi dôležitá v spoločenskom živote. Ale co ja to ešte našli? Veľa postihnutých ľudí má problém s hovorením. 2 trójkąt, patrzymy, 2 trójkąt. Będziemy rozmawiać o osobach, tak czy nie? Tak. Trojuholník budeme hovoriť o mame. 1 koło. Dobrze. Jeden kruh, to znamená, že budeme hovoriť o starej mame. Dobrze. Môžeme sa s nimi kontaktovať pomocou signálov vyplývajúcich z tela, gest, znakov, symbolov a obrázkov. Sú 4 druhy informácie. Informácia povedaná, informácia písaná, informácia audio-rádio, informácia videotelevízia, počítač. Informácie pre osoby s mentálnym postihnutím musia byť jasné a pochopiteľné, napísané v jednoduchom a ľahko pochopiteľnom texte. Ako sa voláš? Jak się nazywaš? Som Erik Kasar. Jestem Erik Kasar. V rámcovom dohovore existuje ustanovenie, že musíte mať istotu, že osoby s mentálnym postihnutím majú právo sa dozvedieť a získať informáciu a vyjadrovať sa takisto ako ostatní ľudia. Architektonické prekážky. Podľa platnej poľskej legislatívy každá verejná budova by mala byť vybavená prístupom pre osoby na invalidných vozíkoch a výťahom, ktorý umožní presun medzi jednotlivými poschodiami. Tieto právne predpisy sú platné od nedávna, preto časť starých verejných budov nevyhovuje týmto ustanoveniam. Keď mám problém, tak navštevujem príslušný úrad a žiadam pomoc pri jeho riešení. Každý z nás má nárok na pomoc mestského úradu, policajného zboru alebo súdu. Dohovor stanovil, že by mal byť zjednodušený prístup k budovám, nemocniciam a prostriedkom verejnej dopravy. Problem ze znalezieniem pracy. Otázky spojené so zamestnaním ľudí s mentálnym postihnutím, takisto ako ostatní ľudí, majú nárok na zamestnanie. Zamestnanie znamená dospelosť a využívanie práv, ktoré majú dospelí ľudia. Pracujúc zarábame peniaze, vďaka ktorým sa stávame nezávislí a môžeme realizovať svoje potreby. Som Krištof, bývam v Komborni. V poslednom období som bol zamestnaný v sklárni Fantázia v Zálesci. Toto je súkromná skláreň. Čo som tam robil? Bol som zamestnaný v doprave,
Donášal som sklo do komborní na tvrdenie skla. Práca sa zakladala na tom, že sme brali horúce sklo na vidličky a prenášali ho na tvrdenie. Toto sklo malo byť tvrdené a na druhej strane vychádzalo. Potom sme ho odberali. Občas som pracoval na triedení. Triedil som sklo. Taktiež pracoval som na strojoch, kde treba bolo dávať pozor, aby sa nerozbilo. Tam som pracoval pri ponorení skla, aby ono nebolo ostré, ale hladké. Ja się tam miałem jeszcze jedną taką funkcję na maszynie. Pracowałem jako zatapiacz. Zatapianie to polegało na tym, że krawędzie ostre szkła musieliśmy to zatopić, żeby były takie gładkie. Właśnie teraz szukam pracy na terenie Rzeszowa. Práve teraz hľadám prácu na území Žešova, lebo v Krosne je málo firiem, ktoré sa rozvíjajú. Žešov je väčší ako Krosno. Je tam viac podnikov a obchodov. Práve teraz som podal veľa žiadostí na území Žešova ako zamestnanec skladu, dozorný zamestnanec a predajca. Na terenie Rzeszowa po sklepach jako magazynier, jako ochroniarz lub sprzedawca. Jednoducho chcem mať peniaze na byt. Chcem bývať, takisto ako v poslednom čase v Krosne, kedy som bol zamestnaný v skladni. Chcem navštevovať zaujímavé okolie, mám záujem aj o turizmus. Samostatnosť sa zakladá na tom, že človek je samostatný, nemusí nikoho prosiť o peniaze na takéto rozličné veci. Jednoducho človek je samostatný, kupuje rozličné veci, či to byt, či jedlo. Kogo prosić o pieniądze, takie różne rzeczy i też jest po prostu człowiek samodzielny, kupuje po prostu sobie różne rzeczy do mieszkania czy jakieś wyżywienie. Nazywam się Michał Hus. Volám sa Michal Hus. Veľmi sa mi páčia vláky, lebo mám rád pozerať lokomotívy párne alebo nepárne. Keď sme boli v Biešťadoch, v Biskupine a v Převorsku, išli sme po železnici. A to sa mi veľmi páčilo. Preto by som chcel riadiť takýto vlak. Chcel by som pracovať ako železničiar, lebo toto je výborná činnosť. Moje meno je Lukáš a priezvisko Čapkevič. Mám 31 rokov a som účastníkom dielni pre aktívnu terapiu Poľského združenia pre osoby s mentálnym postihnutím Krúžok Krosno. Chcel by som pracovať v kancelárii, ale mi rodičia povedali, že nebudem zamestnaný v kancelárii, lebo by som nevyhovel požiadavkám. Rámcový dohovor zaväzuje štáty, aby tvorili legislatívu, ktorá zabezpečí pre osoby s mentálnym postihnutím také isté podmienky pri zamestnávaní. Štáty, zmluvné strany majú povinnosť zabezpečiť také isté pracovné práva, pracovné podmienky a mzdy. Štáty zabezpečia pomoc pri vyhľadávaní zamestnania a udržaní zamestnaní. Obmedzenie slobody v rozhodovaní. Vraciam sa domov, beriem si psíka a idem na prechádzku. S osobami s mentálnym postihnutím sa veľmi často zaobchádza ako s deťmi. Nemôžu sami slobodne rozhodovať o svojom živote, o tom, ako sa obliecť, či si dať raňajky, akým spôsobom prísť na vyučovanie a na pracovnú činnosť a ako využiť voľný čas. V pobehnejšom čase veľmi často zostávajú doma, lebo ich rodičia vzhľadom na ich bezpečnosť im nedovolujú ísť na prechádzky s kamarátmi. Rámcový dohovor stanovuje, že štáty musia mať istotu, že osoby s mentálnym postihnutím majú taký istý výber v oblasti života a patria do spoločnosti.